Potřebujeme len chvilku, hej? Prepač, ale já fakt musím. Mně to nevadí. No, tebe možno nie, ale mne to vadí. Predstav si taký králi v stredoveku, hej? Chodili na záchod, kde chceli a predtým chceli, a nikto si z toho nič nerobil. Ďakujem ti za prednášku z dejepisu, ale rád by som tento svoj trón používal iba so svojimi novinami. Mici, prosím ťa, chod preč. Keby si bol v lese? Na čo by som kvôli tomu chodil do lesa? No predstav si, že si jeleň. Prosím. No, keď musíš, tak si nevyberáš. Keď musím, tak sedím na záchode a chcem na ňom sedieť sám. No super. Už sa mi nedá. Ah, fajnovka. Žiadna fajnovka. Zápcha. Nie! Au, nepozeraj sa, chod preč! Čo? Jaké by si bola muflon? Čo? No chod do lesa.